V areáli základnej školy Karola Kufnera ešte zostaneme. Podarilo sa nám nazrieť aj na podujatie s názvom Family Day. Okrem našej návštevy prišli deti pozrieť i galánski hasiči. V rámci Dňa rodiny boli pripravené rôzne súťaže, do ktorých sa mohli zapojiť deti so svojimi rodičmi. Zaujímavým programom bola ukážka kinologov z okresného riaditeľstva policajného zboru z Galanty. Počas našej návštevy sa o detskú zábavu postarali hasiči, ktorí deti zaujali svojou ťažkou prácou. Páčilo sa mi to, že prišli hasiči, vysvetľovali nám, že čo treba robiť a ako. Ukázali, že ako to vyzerá v oblekoch. Ukážeme si o tomto novom aute Tatre a nejaké výstreky s vodou. Najviac sa mi páči, že hasia oheň a zachraňujú životy. Nápad uskutočniť takéto podujatie prišiel ešte pred 2 rokmi pri príležitosti Dňa otcov. Aby sa podujatie mohla zúčastniť celá rodina, dostala tento rok akcia názov Deň rodiny. Je to hlavne preto, aby sa deti spolu s rodičmi zabavili a aby sme si utužili aj tie vzťahy medzi rodičmi, učiteľmi, deťmi, aby sme vlastne strávili spolu jeden pekný deň. Jaký pošťalo tú vodu, veľmi sa mi to páčilo. Dňa rodiny sa mohol zúčastniť ktokoľvek, kto mal chuť si spríjemniť deň zaujímavým programom. Deň sa nakoniec ukončil tancovačkou pod holým nebom. Prihlasovali sme sa v rámci školy, ale akcia je otvorená aj pre verejnosť. Škôlky, školy a vlastne aj rodinní príslušníci, ktorí nenavštevujú našu školu, sa môžu zúčastniť. Pre televíziu Krea, Dajana Hanesová.